Dobré ránko, dneska máme 6. deň. Zajtra v podstate odchádzaš, čiže zajtra si dáme fitko reštika. Dneska musíme využiť na to. Jo, čiže dneska si pôjdeme pozrieť kone, stajne, uvidíme. A dáme si nejaký program, možno skúsime znova ten bazén, čo povieš. Inak ideme pozrieť teraz druhú reštauráciu v tej druhej budove a uvidíme, či budú menej otvorené, lebo je skoro ráno. A takže by sme tam rovno vyskúšali raňajky, lebo pamätám si, že tam mali dobrú English breakfast a anglické raňajky tam boli fakt vynikajúce. Takže by to stálo za to vyskúšať. Začalo nám tu fúkať posledný. Je to dosť zima, no. Máme na nohavice dole. Si nepovedal, že Egypt v zime dokáže mať takéto teploty, keď začne fúkať, čo? To by som isto nepovedal. Vyzerá to, že táto reštaurácia je otvorená aj takto ráno, čo je super. Tak uvidíme, či budú variť a či si tam dáme niečo na jedlo. No, takže pozrieme sa, čo majú. Ja to vidím na English breakfast. Fakt ju mali veľmi, veľmi dobrú. Aj tá omelet breakfast with cheese bola veľmi dobrá posledne. Aj, ja si dám tu šakšuka. Šakšuku? Šakšuka. Čo je šakšuka? Pozerám, že zmenili troška ponuku. Šakšuka. Inak aj z druhej strany máš potom špeciality ako mix grill. Takže ak to vidíš, ty si povedal, že to vidíš na šakšuku, hej? Nie, dám si tie anglické tiež. Čo si dáš anglická? Anglické sú super. Chcem vyskúšať, aké to majú. Hej, a uvažujem, že čo napíte? Ice coffee to robili tiež strašne dobrú, ale možno si nám niečo teplé, uvidím. Čakáme na anglické raňajky a zatiaľ ja som si takto objednal egyptský čaj. Egyptský čierny čaj, mám ho strašne rád. A ty si čo objednal, prosím ťa? Karamelové espresso. Som zvedavý, aké to bude. Karamelové espresso. Dole karamel. Dobre. Čo na to hovoríš? Je to také iné trošku. Dobrá či ani radšej normálnu kávu? Dobre, to je radšej toto. Hej? Tak čo dobre. Čakal som také menšie presko, že mi príde z karamelou. No a teraz budeme čakať na anglické raňajky a konečne sa najmä som strašne hladný a strašne sa na to teším, lebo proste úplne mám na to chuť. Už nám prišli raňajky, takže English breakfast. Som zvedavý, troška sa to pomenilo od minulého roka, že to vyzerá troška inak. Vždy prekvapuje, ako tu majú tie servítky na konci zalepené. Hej. Som zvedavý, čo na to povieš, lebo vyzerá to fakt akože dobre, si myslím. Švabčak. U nás sa to volá švabčak. Dobre ľudia, my ideme jesť, lebo sme naozaj hladní. Troška sme sa tu zakecali, takže takto vyzerá ľadové cappuccino. Čo robíš? Momentálne robím meeting na Slovensku z našej skupiny. Chceli sme sa stretnúť, takže som zvedavý, že koľko členovia budú ochotní do toho ísť. Teraz taký pokec, ideme pozrieť stajne, ale mali sme taký pokec, lebo väčšina ľudí teraz rieši bitcoinové ETF, ktoré bolo schválené včera. A zrovna som sa bavil so Samuelom, prečo Ethereum pumpy, ktoré sme včera posielali do skupiny, keď každý sleduje bitcoinové ETF, tak prečo nikto nesleduje Ethereum a veci okolo, hej? A presne jak sme sa bavili. Je to proste o tom, že bitcoinové ETF teraz bolo schválené a každý čaká, že Ethereum ETF bude ďalšie. A samozrejme, tak ako každý sa naviezol do bitcoinového ETF, Keď vyšla správa? presne. A teraz postupne budú predávať a až potom to začne pumpiť, logicky, pravdepodobne. Tak
tí ľudia nerozmýšľajú, tí ľudia uvažujú na tým, bitcoiny tie, vieš, proste, a teraz tam začnú pumpovať tú likviditu. Ale tí ľudia, ktorí sú v tom trhu dlhšie, tak im to začnú dávať. A presne uvažujú nad tým, čo sa na tom trhu deje. A tie správy, ktoré bežne sa netlačia moc v tých novinkách a všetkom a nikto o tom nehovorí, tak to sú tí ľudia, ktorí proste zarábajú, lebo už vedia, hej. Čiže vždy je to o tom, kam človek smeruje pozornosť a čo si vie z toho marketu zobrať. Takže čo? Takže my už sme v Ethereum v podstate pred tou pumpou, čo tam došla. A ideme sa teraz povoziť na koňoch, pozrieť tu tie stajne a užiť si zbytok dňa. My sme momentálne na ceste k tým stajňam. Aby ste videli, hej, veľa ľudí sa bojí v Egypte mimo rezortu, aj keď nájdete veľa Čechov a Slovákov, ktorí tu proste bývajú. A je to v pohode. A teraz vlastne my ideme takto uprostred ničoho. Stavaných stavieb a divokých psov. Hej, takže akože fakt doslova ideme staveniskom, kde nič není, nikto není a ideme peši k tým stajňam, ktoré sú asi tak 15 minút peši tu. Ešte skoro sme tam a ja som teraz nepripojil zase ten externý mikrofón, tak možno troška bude fúkať a natočíme si potom niečo priamo odtiaľ. Prišli sme teraz do tejto stajne, ja som sa dohodol s majiteľom, že tu môžeme natáčať, takisto, že pôjdeme na 1 hodinu na ťavu alebo na koňa. A ukážem vám, aby ste videli, ako to vyzerá. Ja mám pripojený externý mikrofón, čiže musím takto otáčať telefón. Tak čo, ťava? Ťava, poň, idem vyskúšať. Samuel pôjde ako prvý. Jak sa tá jedna ťava usmieva, si všimni, jak taký úsmev. Tak toto je taký menší ranč, vieš, tu sa o nich fakt akože starajú. Keď si všimneš, tak to nemajú veľa zvierat a tak. Podľa mňa ty budeš mať tú, čo sa smeje a ja budem mať tú, čo protestuje, že sa jej úplne nechce dneska. Pes, ktorý šteka nehryze, pozor. Ja to pauznem a budem pokračovať, keď sa bude niečo diať. Samuel ide na to.
OK, I'm going. No, musím sa držať. Oh. Musím sa držať. Do toho musím natočiť niečo. No, maximálne hodím dole telefón. Tak, switchovanie kamery na mieste. A ako hovorím, maximálne keď tak hodím dole do piesku telefón a tak, lebo držať sa jednou rukou není úplne maličkosť teda. A hlavne keď ideme z kopca do kopca. Takisto to po chvíľke stopnem, lebo si chcem užiť ten zážitok bez toho, aby som držal telefón v ruke. Ja tu máte takýto detail. Samoval OK? Teraz bude spokojnejšie. Dobre ľudia, odkladám telefón a budem sa držať. Pomaly sa presúvame k moru. A máme taký menší rozhovor tuto s chalaniskom, ktorý sa nás sprevádza. Snažíme sa troška vykecať z rôznych situácií, lebo samozrejme niekedy nechcete úplne všetky prezrádzať. Nemám teraz mikrofón, využívam práve to, že tuto máme závetrie. Pomaly už začína hádzať troška v tom piesku. Čo na to hovoríš? Povedal, že je to topka. Slabo ťahia more, čo viac si môže spúriať. Ja to opakujem z toho dôvodu, že mám kameru na seba s mikrofónom, takže by ho asi nebolo počuť vo videu. Tak switchnem, prepnem si kameru. Dosť to fúka, hej, lebo sme teraz pri mori. A takisto troška šlapuje ten piesok, takže to so mnou hádže. Čiže sa musím pevnejšie držať. Takže ja si opäť odložím telefón, len som chcel, aby ste videli, ako to tu vyzerá. Takže... Ako som zosadal, tak som sa úplne že najviac vydrbal teda. To bolo komické. Hej, akože... Rovno na chrbát. Tej ťave sa moc nechcelo teda ma zložiť, radšej by sa so mnou ešte prešla, si myslím, hej. Že, ale rovno som to slidol na chrbát, teda. A čo si o tom myslíš, aké to bolo podľa teba? Podľa mňa to je brutálny zážitok previesť na ťave pri mori, pozerať sa na tie rozostávané budovy, ktoré tu budú, rezorty a fakt je to akože super zážitok. Myslel som si, že
že to bude zložitejšie sa udržať na ťave, ale je to úplne easy. Keď človek má trošku normálnu fyzickú kondíciu, tak to dá bez problémov. Mne sa naopak ešte páčilo, hej, všetko, čo si povedal, ale páčila sa mi jedna taká vec. A to je práve to, že keď si to tak zobereš, tak jak sme išli, hej, že on presne chytil tú chytil tú ťavu, pohľadkal ju, vieš, zastal, že v pohode, že fakt s ním akože majú veľký cit tuto presne v tejto stajni k tým zvieratám, že sa starajú aj ten chlapík, s ktorým som hovoril, vlastne po anglicky sme stále kecali, čo je tu s tým mladším bratom, takže ako naozaj. Áno, vidno to aj na tých koňoch vlastne, aké sú upravené, keď vidím aj u nás nejaké kone, že proste nemajú hladkú srst alebo niečo, tak sa nestará človek o nich, ale fakt tu dostávajú najvyššiu kvalitu, lebo boli nádherné tie kone, upravené, čisté. Že keď si to tak zobereš, tak veľa ľudí ti povie, že ako si mohol ísť sadnúť na ťavu a proste previe sa, že to je týranie zvierat a neviem čo. Pritom ako úplne vo väčšine prípadov, ako buďme si úprimní, hej, asi hej. Ale keď nájdete takéto nejaké, taký menší ranč, kde sa fakt o tie zvieratá starajú, tam bývajú, hej, vidíte, že tie zvieratá sú v dobrej kondícii, nemajú nejaké rany. A ešte presne, jak som hovoril, jak sme išli, jak zastal, pohľadkal, vieš, že všetko, že v pohode. Áno, Dokonca, ak si všimol, tak ešte naprával aj ten koberček, že aby nefúkalo na tú ťavu, vieš, že akože fakt. 100% starostlivosť. Hej, a ešte ako človeka niekedy, no. Ešte práve sme sa bavili, že som ma pýtal, že čo by som chcel, aké mám cieľe v živote. To ma riadne prekvapilo ináč, že ti dal takú otázku. Hej, a práve rozumný je ten chalan. Hej, že ako povedal som mu, že môj cieľ v živote je byť šťastný a potom sme ako rozoberali, ako sú ľudia nešťastní kvôli tomu, že od rána do večera chodia do práce, riešia materiálne veci, nevážia si rôzne hodnoty a tak. A fakt akože super, že nepovedal by si, že s Egypťanom si takto dobre pokecáš, lebo veľa ľudí má predsudky, hlavne z televízie a všetkého. Ja vám ukážem, kadiaľ ideme. Hej, odtiaľto ideme. A ideme teraz takto sem, aby ste vedeli, že počas čoho natáčame toto video. Čiže ako veľa ľudí má predsudky, hlavne z televízie a z rôznych proste, ja neviem, ľudí, ktorí sú vystrašení, zavretí na rezortoch. Vôbec nevedia, ako sa v Egypte žije, ako sa v Egypte býva. Lebo sú zavretí iba v rezorte a počúvajú, ako ich každý straší. Hlavne aj potom, povedzme, cestovky alebo predajci tých zájazdov. Nejazdite sami, hej, nechoďte tam sami, my vám to predáme za 50 €. Keď tam pôjdete sami, tak to budete mať iba za 10-20, hej. Zážitok si myslím, že lepší, však si videl, že ja som tiež neriešil nejakú cestovku alebo nič. Jasné. Že v podstate cez známosti sme tu boli na výlety. Na prvom rade je dobré ovládať angličtinu. Hej. Ale ja som komunikoval, vieš čo, ja tu mám známych práve čo sa týka češtiny, takže ako tam asi hej, lebo teraz tu neboli v Egypte. Ale normálne není problém, aj keď človek nevie po anglicky. A takto, hej, zobrali sme sa z budovy, videli sme tento ranč, bavili sme sa tam s ľuďmi, došli sme tam, žiadna cestovka, žiadny sprostredkovateľ proste. Je to niečo, čo tu mám za budovou apartmánu, čo mám. A Stalo to $10 na osobu. Jasné, že a je, ten je dobre nechať, ešte by som podotkol, je dobre nechať tringel, keď je taká malá suma, tak človek si musí trošku uvedomiť, že koľko to oni zarábajú. A keď tomu človeku necháte fakt, že to málo čo môžete, on je sa to neskutočne šťastný, pomôže mu to. A vidíte tú radosť na tých ľuďoch, že fakt to nie je ako u nás, že keď necháte dýško, že tak malé, vieš, alebo je proste niečo. Ale ten človek je naozaj šťastný, ukáže, jasné, podá tak príjemne ruku, fakt, že vidno to na nich, že... Na Slovensku, v Čechách, v niektorých reštauráciách, keď nedáš dýško, tak normálne ten čašník je ochotný sa s tebou pohádať v situáciách, pritom chápem, že oni majú províznu zostavu, ale akože primárne dávaš dýško alebo nejaký tringelt, keď si spokojný a aspoň za tým si stojím ja, no a to niektorí ľudia nechápu. No a super, no tak ja hovorím, ako mal si dobrý nápad, si myslím, že bolo to skvelé. Ďakujem za tento zážitok. Keďže ten posledný cheat meal úplne nevyšiel, tak vidíš, tak to má vyzerať burger. Ne tak ako v Chili's. A
Ty čakáš na tú sizing fachitu? Zatiaľ si dávam Prílohu. OK. Ja si počkám na teba. Už to počujem. tento tomat. Tak toto, kámo, toto si užiješ. To ti hovorím. Normálne, že ako... Však vidíš, že skoro každý deň, keď sme tu boli, tak som si to dával. Vyzerá to brutálne. Tak dobrú chuť teda. A jedna z najlepších vecí, ktorá je tu na severe Afriky, je snad západ slnka. Je pozoruhodné sledovať rozdiel medzi západom slnka v lete a západom slnka v zime. Čiže po skvelej večeri asi takto nejak sa rozlúčime tuto zo strechy